Ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny Iveta Radičová chce urýchlene zrušiť stanový tábor pre bezdomovcov. Ten pritom nechal postaviť len nedávno minister vnútra Vladimír Palko. Radičovej sa nepáči, lebo ide o nesystémové riešenie, ale vyzerá to, že systémovým sa u nás zatiaľ veľmi nedarí. Ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny hovorila na dnešnej tlačovej konferencii o probléme bezdomovectva na Slovensku. Bola pri odovzdávaní nového objektu, ktorý by s podporou ministerstva mal rozšíriť kapacitu útulkov pre ľudí bez domova. Hovorila tiež o konkrétnych krokoch rezortu v prospech bezdomovcov. Na každý projekt, ktorý dáva samospráva alebo neštátna inštitúcia, na to, že chce zriadiť zariadenie, máme grantovú schému, okamžite dávame financie. Konferencia sa konala neďaleko stanového tábora, ktorý považuje za nesystémové riešenie. Treba čím skôr odstrániť ten tábor. Navrhuje štvorfázové projekty starostlivosti o ľudí bez domova. Otázkou zostáva, či a ako sa premietnú do praxe. Uvidíme, ako sa tieto návrhy budú realizovať v praxi. Hlavnú zodpovednosť totiž nie sú samosprávy miest a vyššie územné celky, no tí sa svojej kompetencii bránia. Ja sa o to naozaj pokúšam presviečaním, ale to je, opakujem, ťažko priechodné. Ministerka však nepripravuje žiadnu zmenu zákona smerom k povinnosti obcí starať sa o ľudí bez domova. Majú to ako originálnu kompetenciu v zákone. Nie je to však pre samosprávy povinnosťou. Tieto orgány majú možnosť tieto útulky zriaďovať, teda nie je to povinnosť. Výsledkom nečinnosti sú však zomierajúci ľudia na uliciach. Zatiaľ najvýraznejšou pomocou bol rozkaz ministra Palka zriadiť stanový tábor. Aby mohol byť zrušený, situácia sa musí radikálne zmeniť. Pani ministerka by mala vytvoriť tlak na samosprávy a VUCčka, aby konečne začali v danej veci konať a reálne niečo spravili. Ministerka prezentovala svoju vôľu pomáhať ľuďom bez domova. Uvidíme však, či ide len o zbožné priania, alebo naozaj ľudia na ulici pocítia pomoc aj v praxi. Pre televíziu Joj, Láco Ďurkovič.